my cestujeme do Česka. Co to máš? To je moje nové domáce zvížatko. Motýl. Motýl. Pije pivo. Zdravíme vás z Česka. My máme odbehané. Jo, máme odbehané. Majka byla veľmi príjemná. Hej, posledné 2 km som bola veľmi príjemná, lebo už som nevládala auto stále rýchlejšie a rýchlejšie. A ešte hrali tí sirény, keď boli mozenčané. Tréning je tréning, dokončiť sa musí. Krásny dníček. Tu je tak asi pod mrakom, ale to nevadí. Je to strašne dusno v Česku. Pred chvíľou som sa tak porezala, som si zošupla celú kožu z prsta, že som skoro odpadla, lebo všade to kvapkalo. Teušo plakal, kúkal na mňa, čo sa stalo. No ale to sú srandičky. Ideme do lekárne si niečo kúpiť na tieto nožky. Pozrite to. Pozrite to, to je strašné. To je masaker, ty komáre. My sme sa trošku poprebalovali a prišla za nami kačička, takže asi ideme za kačičku. Ahoj! Kač, kač! Kač, kač! Čo tam je, Mateo? Kač, kač? Kač, kač! Kač, kač! No? Kač, kač. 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 Tá slinca čo? Tata. Tak ja už mám po behu. Mala som dneska zase tú skúšku, čo to mávam ten jednu milu, ty vole, dneska ma to tak rozsekalo. No nie som nadšená, ale som rada, že som to zvládla a ideme na krávy, poďte so mnou. Strašne ma to štve, že ma to tak rozsekalo. Ach jo. Ale nič, ideme ďalej. A na najlepšej zmrzke na svete. Dúbravský dvor. Milujem, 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 milujem. A kde? Ja neviem, kto z vás si to viac užíva. Bože, toto má doma Teodorko. Ide spokojný, tak? A Tomášova mamina išla preč. Už už pohúb. Počkaj, Mati. A my ideme nakrmiť pipi. Poď. Ideme nakrmiť pipinky. To sú pipiny, no? Pipi! Začalo pršať, ale my sa musíme ju uspať, pretože on nikde inde nezaspí. Držte palce, nech to prežijeme. Sayonara! No tak my sme sa vrátili domov, Boba sme našli tam. Toto máme všetko, inak tu sme našli stôl. Kokos. Pamätáte si moju hojdačku, čo býva hore? Čumte na moju hojdačku. Ty vole. Inak teraz aj popadané stromy a tak. Ale moja hojdačka, ja som dneska chcela na nej sedieť. Dneska ešte vám, že som to hovorila. Kokšo, susedo sme stretli, že to bola dobrá masakerica. No ideme pozrieť hore, čo ešte je posrané. No. Čo sa stalo, Majka? Náš každodenný rituál,
čakal, že Mateo niečo proste dočiahne a rozbíjme. Mateo si chcela kávičku a Majka mu to nepovolila. Pristávam do. Keci. Pristávam do. Keci. Chcem zdochnúť. Malo byť zima. Som oblečená, keď by bolo minus 20 stupňov. A môj faktor je stále dole. A prestanem. Mika spí. No, aspoň Mika. Vidíte to? Vidíte to? 300 km. Mať? Pojdeme pa. Ne, on to chce zavrieť a ostať. Super. Mati. Ja si s teba nerobím prdel. Poďme. Tej. Mateo? Čo sa vidíte? Ahoj. Ahoj. Priatelia. Ja bych rád jenom řekl, že strašne obdivujú Majku. Ja som zrovna dobiehal, ale Majka šla na veľmi náročný tréning. A ja som ho měl biežet, ale z tej dôvodu som ho nebiežel. A Majka sa na tom nevykašľala, šla do neho. A teďka tam doslova potí krev, takže velký obdiv Majce. A vemte si z ní příklad, protože Majka maká jak... nevím kdo, prostě maká. Jo. A tady Majka už vyklusává. 8 intervalů na docela prudkýho kopce. Nika jde dolů, vyklusává. Nevím, kolik ještě chybí. Kolko ještě? Koľko ešte? Máš? Pokšepa posledný za sebou. Teušo, niž doktorovi? Tejko. Tá. Uspávačka. A Tomáš išiel na výklus. Potom ideme na nanuk. Budeme mať nanuk. Bože, ja sa teším jak malé detko, bo mi je také strašné horko. Po dnešných intervaloch do kopca som sa vám nedokázala ani ozvať. 800 metrov do kopca. 8 krát naplno. Skoro som sa z toho posrala už. Keď som dobiehala, už som ani nevidela. A musela som sa dokopiť do 10 minút, pretože sme išli s Teušom na preventívku, na ktorú sme mali ísť až za mesiac. Ja som jak blbá prišla. No a nevadí, dali sme im moč a predpísali Tejkovi Aerius, čo potrebuje. A máme prísť za mesiac, ale ja som jej hovorila, že už neprídeme, lebo to je to MMR, čiže to je MRA, no proste tá vakcína. A ja mu ju nechcem teraz dať, lebo má alergie, zuby mu rastú a blablabla. Mu to chcem prehodiť aspoň na zimu. A tak. Tomáš je nažratý a už to žere. Jo, ľudia, ja uspávam Teodora, som hodinu s ním na vychádzke. Tu je 35 stupňov a potím sa, ako keby som behala. Som to jak mokrá, jak svinka. No aj strandička, takže tí, čo hovoríte, že nemôžete ísť behať, tak nebehajte, tak aspoň rýchla chôdza v týchto krásnych stupňoch a dodržiavajte pitný režim. Je to ďalšia aktivita fyzická, super.
to je divné. Ďalšia fyzická aktivita, super. Ty kokšo, to sú spojenie. Kam ideš? Tome, kam ideš? Na vlak. Mateo, ide ti vlak? Jo, vole. To je Marie. To znam to. A ideme na prvý vláček s Teuškom. Na traktor oblaku. To už si to užíva. Na. Tak máme tu nedeľu a ja si idem ešte rýchlo zacvičiť. Myslím, že sa nezmenia plány, že nepôjdem ešte behať, ale nemalo by sa. A idem si zamakať. Držte palce. Tak ja mám po hlavnom workoute. A idem si ešte dať nejaké. Môžeš? Kúpkaš kozy. Wuhuu! Tak máme tu koniec týždňa a tu sa vám ukáže, čo bolo a čo nebolo. A hoďte like, comment, sayonara, majte sa krásne, píšte básne a nasrať.